Vítajte pri druhej časti z 3 epizód, ktorých sa venujeme komínom. V našom štúdiu vítam Slava Špaka z firmy Šidel. Ahojte, čauko. V prvej časti sme sa venovali rozdeleniu komínov a systémov komínových. V tejto časti sa povenujeme najčastejším otázkam, ktoré majú uverejnené aj na svojej webovej stránke firma Šidel. Tento podcast vám prináša Centrum kúrenia Baník & Syn. Ja sa volám Pero Baník a pracujem v tejto firme ako syn. Slavo, ja som si na vašom webe prečítal takú jednu otázku, alebo teda takú filozofickú otázku, že čo trápi mysliaceho krbára? Čo sa pod tým myslí, že čo trápi mysliaceho krbára? Mysliaceho krbára trápi to, že čo ho môže prekvapiť na danom stavenisku, alebo hrubej stavbe, alebo realizovanom dome, čo ešte nikdy neprekvapilo, ako je napríklad, či je pripravený odvod kondenzátu, kde je umiestnený dvierkový diel, či komín je funkčný, či je to vlastne komín, lebo niekto si môže povedať, že je to komín a možno je to iba nejaká debňaca tvárnica. Takže toho krbára môže prekvapiť hocičo a ak je školený, certifikovaný krbár, musí to v rámci svojich možností a schopností bezpečne vyriešiť, aby zodpovedal za dané krbové teleso a napojenie. Tak to je zaujímavá myšlienka, že ak niekto zavolá krbára, či je tam komín, ako to myslíš vlastne? Veľmi veľa klientov kúpi dom a nie je tam ani komín, ale má ten pocit, má tú chuť, aby to krbové teleso, čo mu dáva to teplo a to svetlo, aby v danom svojom rodinnom sídle mal a uvažuje o tom, ako to vyriešiť a necháva to na zodpovednosť krbára alebo komínára, aby to pripravil. Teraz ja ako zákazník si myslím, že tam na tej stavbe komín mám. A čo ďalšie ešte odo mňa môže očakávať tento komínár alebo krbár, keď sa príde ku mne pozrieť? Určite ti dá otázku, ako je komín namontovaný, s akým systémom, hlavne ako vyriešené odvod kondenzátu, či máš prívod nejakej kanalizácie, či je možné odvod danej vlhkosti, po prípade, kde máš otočené dvierka, aby on pozíciu krbu nastavil tak, aby si sa dokázal dostať k čisteniu komína ty ako osoba, alebo osoba na to poverená, to jest komínár z daného regiónu, odkiaľ si, po prípade výška zaústenia a pozícia zaústenia, aby tam bolo čo najmenej odporových kolien, čo sa týka ťahu. Ďalej, výška komína, ktorá je na stavbe, aby ten komín mal dostatočný ťah. Napríklad tu poviem, že ak máš veľkú krbovú vložku a máš len 4-metrový alebo 5-metrový komín, nie je možné, aby ten dostatočný ťah bol dodržaný. Ťah komína vieš navýšiť len tým, že bude komín vyšší a pri daných stavbách, ako sú bungalovy, kde sú výšky komínov od 5 metrov, nie je možné z fyzikálneho javu a vlastností mať ťah, ak tvoja krbová vložka bude požadovať nejakých 15 až 20 paskalov, ale toto sú veľmi technické náročné veci. Takže treba plánovať a pripraviť tú stavbu na daný spotrebič a komín. A keď ja ako zákazník som si vybral nejakú vložku a teraz ten krbár mi ju aj chce asi predať, ale nie som si celkom tým istý, tak môžem sa obrátiť aj na vás ako na firmu Šidel, aby ste mi to skontrolovali, či mám ten návrh správny, keď si nie som celkom istý? Áno, je to, dá sa povedať, že veľmi častá požiadavka, ktorú urobíme bezplatne. Ak nám majiteľ rodinného domu zašle technické podklady od krbovej vložky a projektovú dokumentáciu ku stavbe, vieme to vyrátať a vieme presne navrhnúť komínový systém, nie len systém ako taký, či murovaný alebo kovový, ale hlavne odporúčiť aj komínový priemer, ktoré bude vhodný a najvhodnejší pre danú krbovú vložku. Ale už keď som ja ten dom ako nejaký krb som tam, nejaký komín som tam teda postavil a počas tej hrubej stavby a už to tam teraz mám a zavolám si krbára, alebo vybral som si nejakú vložku, ktorá sa mne teraz páči, tak vy mi viete aj povedať, že toto nerobte, pretože vám to nebude fungovať. Áno, určite sa vieme k tomu vyjadriť, či je alebo nie je možné takúto krbovú vložku u vás na rodinnom dome použiť.
Super. Ja som si pozrel aj ďalšie tieto najčastejšie otázky na vašom webe a jedna z takých otázok, ktorá odpoveď zaujíma väčšinu ľudí, je, ako vysoko má byť komín nad strechou? No, veľmi by som povedal, dennodenná otázka, či v maili, alebo v telefóne, alebo pri osobnom jednaní s klientom na stavbe, je, ako vysoko má byť komín nad strechou. Každý jeden komín by mal byť minimálne 4 metre nad trávnitým porastom, to je prvá vec. Druhá vec je, ako určil projekta na stavebné povolenie a ak sa chceme ako projektanti alebo architekti držať nejakej výhlášky, tak každý jeden komín, ak je v blízkosti hrebenia do 2,3 metra vodorovne, tak by mal byť minimálne 0,4 metra nad hrebeňom. Možno zložito povedané, ale jednoducho si zapamätajme, 0,5 metra nad štít. No, čiže vlastne, dobre, pamätám si, že máme štít a teraz asi keď ten komín je ďalej, alebo teda pri obvodovom múre tej stavby, tak by možno, že nemusel byť až taký vysoký nad ten štít. Správna otázka, super. Áno, vtedy, ak je sklon strechy viac ako 20 stupňov, tak je možné, ak si dáte kolmicu na krytinu, mali by ste byť minimálne meter od strešnej roviny, vzdialenosť komína, ale musíte byť vzdialení od hrebenia, ale strechy viac ako 2,3 metra vodorovne. Som videl vlastne na vašom webe, že tam máte taký veľmi pekný obrázok, takže ak si to chce niekto predstaviť aj graficky. Odporúčam navštíviť Facebook, Instagram alebo náš web. Je to tam pekne znázornené. To je pri šikmých strechách. Pri plochých strechách je to troška iné. Mali by ste byť tuhým palivom minimálne meter nad atikou. Zľava nám povedz ešte tú web stránku, akú máte. Všetky informácie nájdete na www.sheetal.com. A je to vlastne potom aj preklik, to je slovenská verzia. Určite áno. OK, tak aj som si tam našiel ďalšie otázky. Koľko prieduchov má mať komín? Ideálne minimálne jeden a dá sa povedať, že najčastejšie predávaný teraz v tomto období komínový systém je zmurovaný komínov určite Kombigas. Je to najuniverzálnejší, najmenší komínový systém, najľahší, čo sa týka murovaných a spĺňa najvyššie požiadavky všetkých možných verzií, alternatív, ako je. V rámci jedného komínového tela sa dokážete kombinovať tuhé palivo, plynné palivo, odvod spalín do plynového kondenzačného kotla a tretia vec, ostáva vám jedna prázdna voľná tzv. Vetraca šachta alebo multifunkčná šachta, nazvime ju akokoľvek. Riešite tam fotovoltaiko, solár alebo odvetranie kotolne, kúpeľne, digestor, čokoľvek, inštalácie, akékoľvek. Okrem prívodu plynu viete vyriešiť v rámci jedného komína, ktorý má pôdorysný rozmer, upozorňujem, 36x58, je to najmenší a najviac multifunkčný komín, čo sa týka komínových systémov Sheetal Slovensko. Čiže tam mám prakticky 3 ako keby dutiny, ktoré viem využiť a jedna z nich je taká tá univerzálna, že ak chcem, alebo uvažujem v budúcnosti, alebo už aj pri stavbe, chcem mať termický solár, tak touto treťou vlastne šachtou sa dá zviesť dole potrubie pre solár. Je to najvhodnejšie riešenie, čo sa týka komína a využitia ďalšieho pri iných inštaláciách. Prejdime na napojenie do komína. Tento sopuch, môžeme to takto nazvať, alebo zaustenie do komína robia sa 45 stupňové a 90 stupňové. Aké je v tom rozdiel? Prečo použiť jedno alebo druhé? Rozdiel je v uhle, či to máte 45 stupňový uhol, to znamená šikmo, alebo 90 znamená kolmo. Určite v posledných 10 rokov sa odporúčajú to aj krbári. A ja osobne som za moju existenciu spoločnosti a predaja a technickým návrhom komínových systémov za posledných 20 rokov, ktoré som v Sheetli, tak nikdy, dá sa povedať, že nebola reklamácia pre zaustenie 90 stupňové kolme, nakoľko vždy tam viete čokoľvek napojiť, či to je kotol na tuhé palivo, či to je krb. V poslednom období 45 stupňové napojenia, tzv. Šikmé, sa veľmi neodporúčajú, pretože bereme, že trčí to do priestoru, ten zákazník si to najprv nejak plánuje. On si myslí, že si plánuje, že bude krb, ale niekto mu do toho vojde, či to je známy kamarát, manželka, priateľka, to už je jedno kto,
danom časovom úseku zo 45 stupňového pripraveného kusu sa z krbu stáva naraz voľne stojaca priznaná pec alebo peletová pec alebo krbokachle a už mi to zasahuje do priestoru a vzniká tam aj dizajnový architektonický prvok, ktorý nám nevyhovuje, zavázia to, trčí to, nevieme to prekryť a určite vznikajú s tým zbytočné náklady. Ale keď máte 90 stupňové zaústenie, vždy tam viete čokoľvek napojiť alebo z 90 stupňového napojenia prechodovým dielom urobiť 45 stupňové napojenie a máte to vyriešené, vyzerá to elegantne, dá sa to pekne prekryť a je to určite lepšie riešenie, ktoré odporúčam. To znamená 90 stupňov, kolmé zaústenie, tak by som to uzavrel. My sa stretávame s tým, že v tých bungalovoch sú technické miestnosti veľmi malé a ak v takýchto domoch, kde to je veľmi optimalizované, tá veľkosť technickej miestnosti, niekto chce mať napríklad splyňovací kotol na drevo, tak už pri tom návrhu, alebo teda ešte keď nemá postavený ten komín, sa snažíme mu povedať tú výšku zaústenia z toho kotla, ktorý bude použitý, nejakú osovú výšku. A počítame to samozrejme od nuly stavby, teda nie od základového betónu, ktorý tam je, keď sa stavia ten komín. A snažíme sa motivovať toho zákazníka, aby mal to koncentricky v rovnakej výške. Robíme to takto správne? Áno aj. Problém je možno len ten, že vy ako vodári, kurenári a montážníci technológií ste dosť neskoro na danej stavbe. Ako sa realizuje komín? Ten komín sa realizuje vždy s nejakým základom a s nejakým múrmi alebo vodovými múrmi, priečkami a strechou a ten investor, realizátor a dá sa povedať majiteľ si ten komín zadováži skôr, ako prídu profesie ako voda, kúrenie. Takže pri kotli na tuhé palivo sa odporúča zaústenie cca od tých 1,40 m do 1,60 m, dajme tomu maximálne. Pri zaústení krbových vložiek alebo kachiel sa to odporúča čím vyššie, ale odporúčame to maximálne zase pod strop, ak norma nejaká, že nejakých 2,60 alebo 2,7 metra je stropná výška, tak odporúčame, aby ostal aj ochladzovací kastlík. To znamená niekde medzi 2 metrami alebo 2,10 m je taká ideálna výška, čo sa týka krbokachiel. Pri plynových spotrebičov určite odporúčame výšku pod strop, nakoľko pri plynových kondenzačných plynových kotloch, ktoré sú dnes v ponuke, ktoré aj ponúkate, Ferry, takže vieš, aké sú skladby, bude to stacionárny alebo závesný a taktiež ten majiteľ, investor nikdy nevie, čo si vyberie, tak je predsa lepšie pri plynovom spotrebiči dať to zaústenie čím vyššie, lebo tam je nízka teplota spálin a viete sa vy, ako aj my, vykolenovať a zaústiť do daného komína a napojiť to bezpečne, aby to bolo v rámci nejakej bezpečnosti a normy schválené a splňalo vami požadované technickou bezpečnostné požiadavky na odvod spalín od plynového spotrebiča. My práve preto natáčame tento podcast, aby si to niekto vypočul ešte predtým, ak zabagruje prvýkrát na tom svojom pozemku, tak dúfajme, že toto počúvate v čase, keď ešte tam nemáte ten komín postavený a dá sa ešte to urobiť správne. Ďalšia otázka, ktorá je na vašom webe a je to aj častý dôvod reklamácií, ktorým sa budeme venovať v tej tretej časti alebo tretej epizóde tejto našej minisérie, je ako má ten kurenár napojiť spotrebič alebo aj krbár napojiť spotrebič do samotného telesa komína. Správna otázka s úsmevom na tvári. Poprosím všetkých, čo to počúvajú. 20. rok spoločnosti Schiedel, kde robím aj ja školenia, upozorňujem a prizvukujem, a je to aj v našich montážnych návodoch znázornené, poprosím na šamotové komíny nezaúsťovať systémom do šamotu, ale na šamot. To jest, aby keramické zaústenie neprasklo, pretože keď ho dáte do šamotovej tzv. Keramickej vložky, vám ho roztrhá. Keď ho dáte na keramickú, nemá čo roztrhať a ten komínový systém funguje správne niekoľko desiatok rokov vykurovacej sezóny. Takže je to fakt najčastejšia reklamácia, kde je neodborne zaústený spotrebič. Prvá, druhá, poprosím všetky, čo to počúvajú, je to napísané aj v montážnom návode.
neodporúčame zausťovať pri stavbe, kde v zime je, dajme tomu, vonku -10. Vy si tam donesiete a nemusíte vy. Je to tretia osoba, je to múrár, sadrokartonista, niekto, kto vám príde nejakú profesiu vykonávať, elektrikár, to je jedno. Donesie si svoje peterky, zakúri v peterkách a poviem to rovno, v peterkách sa kúri ako? Čím je tá rúra červenšia, tým je vyššia kvalita a je nám teplejšie na stavbe. Môžeme robiť stričku, v kraťasoch, je nám veľmi príjemne. Komíny sú robené na dlhodobo teplotu T400. Krátkodobo vydržia T600. Sú testované na 1200 stupňov, vyhorete sadzí. Peterky, ktoré si donesú majstri na stavbu, červená rúra má teplotu od 800 do 900 stupňov. Pri 12-hodinovom kúrení ani jeden komín na svete nevydrží. To ako keby ste išli Mercedesom, špičkovým autom bez oleja. Keď vám to zakazuje výrobca, tak by ste to takto nemali robiť. A predstavme si, kde na stavbe je -5, doniesieme si peterky a v danej chvíli, v priebehu 15 minút, ide otvorený oheň do komína, kde je 800 až 900 stupňov, nevydrží nič. Vám to roztrhá šamotové zaustenie, ktoré je najčastejšia reklamácia, za ktorú nemôžeme my ani vy. Môže za to neodborne spôsobila osoba, to znamená nejaký majster, ktorý si doniesol, pretože v danej chvíli chcel, aby mu bolo teplo na stavbe, lebo sa cíti on príjemne. A teraz na koho padá tá reklamácia a ten čierny Peter ostáva vám, nám, vy sa môžete sťažovať, že ste kúpili nekvalitný komín, my vám to vysvetlíme, že vy ste si kúpili kvalitný komín, ale nedodržali ste montážny návod. Takže ak môžem uzavrieť túto časť, čo sa týka najčastejšej reklamácie, poprosím, nenapájať nič bez vášho povolenia. Áno, vás, tých, čo počúvate tento podcast, neodporúčam napájať žiadny spotrebič, pokiaľ tam nemáte odkomunikované buď s našou spoločnosťou, po prípade vy ako osoba, majiteľ, kto si aký spotrebič napájal a za čo si zodpoveda. Čiže teraz, aby sme všetkých vlastne nevystrašili, ktorí si tam donesli piecky na tú stavbu, tak aby sme dokázali to, alebo teda úplne nezakazovali, alebo nehovorili, že tí všetci robotníci tam majú na tej stavbe robiť pri -15, tak asi najlepšie by bolo, ak by mali to zaustenie do tej tvarovky také, aby nebolo dovnútra, alebo teda aby mali správne to zaustenie a potom ešte by bolo také riešenie, že dať im nejaký napríklad na tú rúru, ktorá vychádza z tej piecky, im tam dať nejaký teplomer a teraz im tam dať červenú čiarku, že tu je 400 stupňov a tu nesmie viac. Tak, super. Je na to riešenie. Kľudne si môžete pri kúpe komína žiadať aj prechodku. Existuje na to prechodka, ktorá vám napríklad z 200 urobí redukciu na 150 alebo 130 pre daný spotrebič a stačí všetko robiť rozumom, zdravým, do tých petieriek nepáliť nejaké igelity a zo stavby a sáčky z nejakých omietok, kde teplota do komína je otvorený oheň a nie teplota nejakého to dymu. Dať si na to pozor. V montážnom návode sa to aj píše. Ja viem, že ten montážny návod sa niekedy stratí, zmizne, zmokne, nie je tam z nejakého dôvodu, to už je jedno, ale treba si dať na to pozor a čítať tie návody, po prípade na našej stránke je to všetko zdôvodnené a dať si na tieto detaily pozor, aby ste používali originálne prechodky, ktoré sú na to vhodné, lebo zbytočné prasknutie zaustenia, áno, je to riešiteľné, existuje na to opravná sada, komponenty na to stoja XY od 100 do 200 eur s prácou, ale zbytočne vznikajú problémy, ktoré vôbec nemuseli byť a vzniknúť pri danej stavbe. A teraz sme vlastne hovorili nejaké teploty, že nakoľko tie komíny sú, alebo teda aké teploty spalín tam môžu, alebo aké tam bežne teda máme a s tým súvisí vlastne aj otázka, že ako ďaleko má byť, ako odstupová vzdialenosť je samotného telesa komína od drevených konštrukcií strechy. Veľmi správna otázka, veľmi často konzultovaná s komínármi a s dodávateľmi a výrobcami spotrebičov. Každý jeden komínový systém v našej spoločnosti je označený, certifikovaný a presne daný, aká vzdialenosť odstupová od horľavých
materiálov má byť dodržaná. Je to rozdielne pri murovaných komínoch, je to rozdielne pri kovových komínoch, takže veľmi dôležité je komunikovať na túto tému a dať si hlavne pozor, čo výrobca, to iná odstupová vzdialenosť. Pri našich napríklad murovaných komínov pri systéme Unia Advance je odstupová vzdialenosť od horľavých materiálov 5 cm, takže 50 mm, ale pri systéme Absolut, ak je to plynový spotrebič, je odstupová vzdialenosť 0. To znamená, ten horľavý materiál alebo strešná fólia môže byť priamo napojená. Pri kovových komínoch môže byť odstupová vzdialenosť od 10 aj 20 cm, záleží aká hrúbka izolácie použitá a hlavne sú aj bezpečné prechody horľavými konštrukciami, materiály ako vermikuly, takže sú prechody vermis na to určené, buď ak riešime pározábrannú a páropriepustnú fólie, existujú na to chráničky, alebo potom pri drevodomoch a kovových komínoch existujú nehorľavé systémy a prechodové systémy systému Ignis, ktoré sú odporúčané a certifikované na prechody kovovým komínom, lebo kovový komín pri zakúrení môže mať vonkajšiu teplotu aj 150 stupňov, takže prizvukujem 150 stupňov je veľmi vysoká teplota na to, aby ste mali v blízkosti nejakú skriňu, drevo, krov, fólia či strešna, akákoľvek. Keď sme hore už vlastne na tej streche, tak musí mať komín striežku, alebo teda môže pršať do týchto komínov? Pri murovaných systémoch ako je Uni, Advance, Stabil alebo Absolut striežky nie sú potrebné, nie je to podmienka ani certifikátu, ani záruky, je to len dizajnový doplnok alebo odporúčanie, alebo ak sa zabudlo na kanalizáciu a prívod kanalizácie ku komínu a odvod vlhkosti, áno, sú tu už len možnosti také, že vy tou striežkou môžete obmedziť, ale nezabráni tej vlhkosti, lebo striežka vám obmedzí vlhkosť, ale nezabráni úplne, lebo nie je vodotesná, ale bočný vietor vám tam nejakú tú kvapku môže pustiť a tým pádom tá striežka pomôže, ale len obmedzí tej vlhkosti. A ak striežka, áno, musí byť, ale pri systémom kovových, ak je to systém zvislý dymovod, to znamená zvislý dymovod, že komín je položený priamo na spotrebič, nemá odvod kondenzátu, ani tékus, ale je to čistý zvislý dymovod, tam je podmienka, že musíte mať komín, ktorý obsahuje aj komínovú striežku, buď Menningerovú hlavu, alebo krycia hlava špeciál. My máme v jednom našom podcaste, kde sa venujeme ešte len základovej doske pri stavbe domu. Tam prizvukujeme, že k každému komínu je potrebné doviesť kondenzát v tej ležatej kanalizácii a takisto to máme na našom webe www.banik.sk. Máme o tom jeden blog, v ktorom sú vypísané všetky tieto kanalizačné zaústenia, na ktoré netreba zabudnúť a jedno z nich je takisto aj teda odpad pre komín, aby tieto problémy potom vlastne nenastávali. Ak tam je teda nastane taká situácia, že nemám, alebo teda zabudol som urobiť tú kanalizáciu a nemám ten odvod kondenzu z toho spodku toho komína. Čo v takom prípade? Dám tam tú striežku, OK, niečo zabrzdím ten dážď, aby tam do toho nepršalo priamo, aj tak mi to tam nejako nafúka. Čo sa vtedy deje? Berme, že naše komínové systémy keramické sú vodotesné, vode odolné, takže už len pri nejaké väčšej prítrži mračien aspoň si otvoríte dvierka, skontrolovať, aký stav je. Cez rúru vám to nepustí a ak to obmedzíte, ostane tam minimálne možno 2 deci vody, ktoré sa vlastne buď vyparovaním alebo odvetraním odvetrajú a komín vyschne. Máme tu ešte jednu tiež takú dôležitú tému a to je ten ťah komína, ktorým sa treba takisto zaoberať aj pri výbere toho spotrebiča alebo výbere toho kotla. Hlavne je to problém pri nízkych stavbách alebo teda pri bungalovoch, ak chceme použiť splyňovací kotol, kde je bežne potreba nejakých 25 paskalov. Dá sa komín predĺžiť, keď už mám niečo postavené a teraz zistím, že aha, tak je to málo, alebo teda asi to bude málo. Opýtam sa firmy Schiedel, oni odpovedia, že pri tejto výške to nie je dostatočný ťah. Ako sa toto dá riešiť? Ak máš ty na svojej stavbe použitý murovaný komín, áno, dá sa predĺžiť buď murovanou časťou, ale ak ti to nevyhovuje, že to je veľmi zložité, náročné, mokrý proces, možnosti sú nerezových izolovaných nadstavcov, ktoré môžu byť bez nejakého statického chytenia, vystredenia len
uchytením o kryciu dosku do maximálne 2,5 metra. Ale tu chcem, dá sa povedať, že vrátiť sa na tú prvú, tú počiatočnú otázku, že ten komínový ťah. Poprosím každého jedného, čo to počúva, aby pri bungalove, ako tu Ferko povedal, že bungalov 5 metrov, dal hlavne pozor na jednu dôležitú vec, že ak si vyberáte kotol na tuhé palivo, kde váš dodávateľ, výrobca kotla píše 23 alebo 25 paskalov ťahu, nie je možné pri 5 metroch, kde účinná výška je možno 3,5, dostať sa ku takomuto číslu. Hľadajte si kotol iného výrobcu, ktorý má jasne zadané 4 až 12 paskalov. Vtedy vám to bude fungovať, pretože neviem si u vás predstaviť, kde by ste pri bungalove dali 10-metrový komín, ako by to vyzeralo, možno ako stožiar, možno ako anténa, neviem. Čiže to vlastne je, zase sme na začiatku, že je dobre toto počúvať asi, keď ešte nemám nič. Tedy to zase treba zladiť. To znamená, že my ako montážnici, alebo teda kurenári, ktorí dodávame tam ten kotol, sa musíme zladiť aj s tým kominárom, ktorý navrhuje ten komín, aby toto celé vlastne sadlo, aby to fungovalo správne. Áno, a nepoužívať veľmi časté vety možno predajcov, ktoré si treba dať pozor, že to, čo máte v projekte, bolo správne, ale máme na sklade to isté, len sa to ináč volá a neupozorní vás na to, že to má iné ťahy paskol, ale je to lacnejšie o 500 eur napríklad. Takže treba si dať pozor nie len na cenu, ale aj na technickú vybavenosť daného kotla a čo spĺňa a čo ponúka. No a teraz si povedzme, že všetko nám super dopadlo. Každý, kto niečo staval, tak vie, že to je asi možno, že aj utopia, že nenastanú žiadne problémy na tej stavbe, ale dajme tomu, že už sme teraz v tom stave, že všetko nám funguje a naozaj sme sa vyvarovali týchto najzásadnejších chýb a už máme nainštalovaný aj spotrebič, aj ten komín, všetko pekne funguje a ideme kolaudovať stavbu. Tak čo potrebujeme ku kolaudácii tohto komína? Ste veľmi ďaleko, gratulujem, že ste sa tam až dostali. Všetci počúvajúci, že už idete kolaudovať a všetko to super špičkové, pohodové ste zažili či s montážnikmi alebo s dodávateľmi materiálov v dnešnej dobe, tak ste skoro v cieľovej rovine a ku komínu určite si treba pripraviť certifikát, ktorý je voľne stiahnutelný na stránke www.shidl.sk. Tam si to stiahnete, bude to vyhlásenie o parametroch, tzv. DOP, nič tam neskrývam, môžete si to kľudne vytlačiť a potrebujete ďalší doklad a to je komínový štítok, ktorý si tam máte nalepiť, kde vám vypíše komínár a revíznu správu. Komínár je človek nezávislý na našej spoločnosti, ktorý má okrúhlu pečiatku a je to človek zodpovedajúci, študovaný a prešiel skúškami, ktorý zodpovedá a on vám vydá revíznu správu. My ako výrobcovia sami sebe revízne správy vydávať nemôžeme, takže poprosím tretí doklad okrem toho certifikátu, ktorý som spomínal, komínového štítku, ktorý som spomínal, musíte mať aj doklad o vykonaní skúšky od osoby tzv. Kominára. Tieto 3 doklady, keď budete mať pripravené, veľmi hladko, jednoducho vám prejde kolaudácia, čo sa týka komína. A teraz kde nájdem nejaký kontakt, že poviem, že ja teraz som napríklad zo Slovenskej Volovej a teraz chcem si nájsť kominára, ktorý je najbližšie. Ako ho nájdem? Odporúčam stránka www.kks.sk Komora komínárov Slovenska, tam je zoznam, poprípade každý jeden, či ja alebo z mojich kolegov vám veľmi radi poskytneme z daného regiónu, kde ste kupovali komín alebo odkiaľ ste, nejaký zoznam tých komínárov, ktorých si môžete osloviť na tú revíziu komína, poprípade čistenie komína, ak to požadujete. No, čiže keď som si napríklad zakúpil vo firme Shidl, tak môžem kontaktovať firmu Shidl, aby mi napríklad odporučili, že tu majú nejakého kominára, s ktorým spolupracujú v danom regióne a dostať nejaký kontakt. Sme k dispozícii s takýmito informáciami bez problémov v každom regióne Slovenska, v každom kúte, či je to Ubľa, či je to Bratislava. No a teraz sme už prešli k tomu, že používame ten spotrebič a potrebujeme ten komín aj čistiť, tak ako často treba v rodinnom dome
čistiť napríklad taký komín, na ktorý je napríklad pripojený krb. Ak sme v rodinnom dome, minimálne 2-krát do roka by sme si ho mali prečistiť, skontrolovať, ak kúrime tuhým palivom, kotlom, raz do mesiaca komín, po prípade krbom 2-krát do roka. Určite aspoň dvierka otvoriť a skontrolovať, aký stav je komína, v akom stave sa nachádza a zavolať si toho komína na pričistenie 2-krát do roka určite odporúčame. A teraz ešte nastane ďalšia taká ako keby situácia, že elektrikári, ktorí robili elektroinštaláciu, zabudli na to, že potrebujú cez strechu alebo teda na streche mať nejaké uchytenie satelitu alebo nejakej antény. Môžeme uchytiť si teraz satelit na tento komín, ktorý už máme skolaudovaný a už aj funkčný? Maximálne skrutky do 4 cm a nejaké hmoždinky, ale v žiadnom prípade neodporúčame uchytiť ten satelit od komín, lebo berme, že je to ako keby plachetnica, ktorá je pripravená na to, že pri nejakom vetre pri vysokých nárazoch môže sa stať z toho satelitu nejaká tá plachetnica a vám to môže buď odtrhnúť ten satelit alebo odlomiť komín a tým pádom bude väčší problém ako bol. Buď vyriešiť nejakou konštrukciou, ktorá je na to originál pripravená cez strechu, alebo maximálne možno nejakou obručou, ale rátajte s tým, že komín sa odporúča v nadstrešnej časti určite nejakým statickým prvkom medzi krokvy uchytiť a určite nejakým roxorom v dierach na to určený, ktorý sú v komíne, kde odporúčame nejaký Roxor 8 alebo 10, zalieť cementovou zálievkou, aby tá nadstrešná časť bola vystúžená a staticky vyriešená, čo sa týka nejakých nárazového vetra alebo výchrice. Tak a toto bola druhá časť, ktorej sme si spoločne so Slavom Špakom z firmy Šidel prešli tie najčastejšie otázky, ktoré dostávajú v svojej praxi pri návrhu a inštalácii komínov. V tej tretej nasledujúcej sa budeme potom venovať práve tomu, keď sa niečo neurobilo správne, alebo keď sa stávajú nejaké reklamácie, nejaké havárie, tak si vypočujte aj tú nasledujúcu časť. Majte sa pekne. Tento podcast vám prináša Centrum kúrenia Bajník a Syn. Slavo, ďakujem ti za návštevu v štúdiu.